No ty kokso, aký si krásny. To Jaké oči! Tak hovno. Hej. Vozík, ty zbieraš, hľadáš itemy, ktoré majú hodnotu a potom ich dáš sem. Ty si černý, teba predám. Dobre. On nemá hodnotu teraz. Však ja hľadám peniaze, bratu. Tu mám Ty napríklad. kokos, to je a tu mám, aha. Ja si to zoberiem. $2000. Tak a pomaly. Pozor, nie, bomba buchneš. A? Ale neviem ani čo to je, také droty. Kam mar ide? No, 1500. tomu ver. Oj. To je jaká basketbalka, ale že Robloxová. Sa tu ešte oheň, tu ešte bezdomovci! Budú ty kokos, som sa zlákol! Čo ti dziga? No, pozor, pozor. To čo robí? Som zonen. Ma to manipuluje, ma to. Pozor, No ty pozor, chuj. musím rýchlo pustiť! Si mi rozjebal hračku. Kde je vozík? Rovno, choď, Pozor, choď. pozor! Nie, tu! Nie, doľava. Nepúšťaj to! Poď. Však tu ideme, dobre, nie? Tu. Tu to daj. Ja neviem, čo to robí. Však kde ste? Však tu je! Kde? Veď tuto je. Tuto je, vy debili! Vyjebnutý! Veď tuto je. A mi povedz, na čo si to dal do vozíka, keď to hneď je ono? Veď... Jebo, tu sme... Počkaj ma, tu sme boli, tu sme s tým boli. No a čo, máme to vo vozíku. Máme vozík. No ale ideme ešte hľadať, nie? Nie, lebo je jedna z jedných. Musíme ísť ďalej. Ste to dajbali, chlapci. Rýchlo preč! Utekaj, ja to nie som. Piči dole! Ty to dojebal! Timo! Timo! Ty ma zežral. Co? Je. Ty ma zežral. Lebo vy to musíte zapnúť, že by sme odišli. Ja to chcel dať klač a nie. Mám jeden život. Ešte máme furt 5000. Nie, nerob s tými hranolkami, ty kokot. No ja som jesť. Žebla A ma... teraz si vidím životy. Počkaj, stoj samo? No. O, ty kokos, to 10 HP mi dalo rovno. Ale tebe to zobralo, ne? Počkaj. Jak to robíš? Môžem tu pozerať. Tak, páde máme. Dobre. Tomu ver. Taxman, prečo ukazuješ, že pojeb sa? Neviem. Berem vožiť. Berte všetko, čo sa dá speňažiť. Pozor, samo. Veľké. To čo tu je? Uka tú bodňu. Poďa, ja. Ber! Všetci traja musíme, 4. Pozor, nie, že buchneš. Dobre, pus. A rovno, počkaj, odneseme to, Ale odnesieš... tamto sem. Tu na diamant, kúkaj, ty koľko na Ale- veľkú. Naša diamant. Počúvaj, zober to. Samo! A teraz pozri, Ja som to dačo našiel. Sú to veci. Chytajte. Dobre, paráda, 2,9. Chytaj. Ty kokos! Dobre. Nič tu není, prázdno. Jak si tu ujebal. Jak si na mňa kúkal, taký side-eye. Tak pre istotu. Pekná. Pekná. Čo ste vy našli? Sú tvojho otca. Oho, rare find. Dáš diamant mám. Cesty, ľudé. A neviem sa aj to tak do toho. Však strácame love, kokot. Dobre je. Počkaj, otevři. Ty chod prvý. Ďalší. Nejaká letička. Tu je vec. Potrebujem pomoc. Kde si? Pred dverama. Ty koko. No hej, minus 42.
Dobre, kde máme vodžík? Pomoc! Kámo, že Čo za gej? oni kokoti, že uteč a na... Niečo som tam našiel. Kámo, ale oni, že uteč a na... Mne tak to nebol na hlavu, toto vec, čo sme brali. Ego resím. Môžeš rozprávať samko teraz. A vozík tam daj. Kámo, vznikal, kámo. Celý vozík ste rozjebali. Kurva. Kámo, ešte samom mŕtvy, taký panika. Nevelajte to akredite! Koko dá! Dildo? Tvoje mami. Také veľké. Ale... Nie! Ty kokot! Ty si blázon! Ticho, už niekde Ticho, niekto ide. Nie. Okom si jebol zem. Tu je čisto. Tu takí trpaslíci sú. Tu sa jebol. A on sa dajú rozbiť. Oni majú sex. Sa dajú rozbiť. Ty nadvihne a rozbiješ. Aha, on ich rozbil o seba. Jebali o seba. Ja idem pod postel. To vidie. Kovatý. Čo sa deje? 3000 len tak, nech to rozbil. Pána Maria. To je môj Zabil čarovný... sám To je to môj povedal. čarovný prútik. Tam To ostane. je môj čarovný prútik. Pustite ma! Pustite ma! Môj čarovný prútik. Čo je? To čo bolo? Vy kokoti. Čo sa stalo? Neviem. Môj Kde je čarovný... Som mu zmizol. Aha, tu. A tu si. Ty čo, ty kokot. Kokot, som si čas zlakol. Tam Aha, našiel som... Diamant mám. Nie, už nemám. Dobre, ja sa tu zavrem. Dobre. Ja som mal diamant, ale už nemám. Musíme nájsť one. A dám do Kámo, konto. za tými dverama niečo bude Oh. isto. Počuješ? Tá, čo sa robí, ale. Počuješ, za tými dverama niečo bude, tak užívajte. Ja som počul toto smianie sa, pičeviny. Neumieraj. Kámo, nevládzem. Toto je nejaký Nie. parkour robí. Idú. Zadri! On mal super, kámo. Ty jebe. To bol krompač. Hej, to ale Do nemal jeden život. Ide! Ide! Skri sa za dvere, Haló! Dobrý deň! Prečo? Ja sa tam zavrel. A tu To je kokot. Kamo, tu je Walter White, jak Gandalf. Pozri. Haló. Tam rovno je, kámo, tam rovno za tej miestnosti. Či si ujebal dvere? Aha, Haló! ten kokot. Škratok. Haló, pani! Pani, tam nemôžete srať? Haló. Tako si škaredá. Ale strašne. Joj. Moja poď sem. Pičo sprosta. A tam ty čo robíš? Ty si jebo. Koho tam odjebalo? Adama. To je debil. Čo robí? Pozor, pozor. Kokos, nie! Kamo to jak? Kamo to jak? Tak sa kalá pobod. Ale jak ma dostala na druhú stranu? Chlapce, my sme mala ptiči, ne? Ona ani nevie. Ona ani nevie, že sme všetci mŕtvi. Ne. Žijete takto? Haló?
Haló. Vy ste všetci mŕtvi, kurva. A ja sa bojím. Samotný. Kde mám akože nazbierať do piči 9000, kurva, že to mi ani požičku nedajú v banke, keby to... Adam, však to povedz už. Kámo, prepnite sa na hlavy, ideme sa rozprávať. Hello. A počuješ ma? To čo máš za hlas? Neviem, kámo. Ako keď kokos. Dobre, kámo. Haló? Pozor. Keď ti už to spravil. To čo mal za transition, kámo? Brr? Oh shit. Oh, last loser standing, no let's go. Ja pijem vodu, čo to je, boha? Sa fajkíš. Poď sem, ty debil, poď sem, zmizni! Poď sem. Adam! Nie! Čo ty si dal? No poď na mňa, kokot. To není možné. Pištol do piče. Amor. Zober koru. Oh, king of the losers. Našiel som zbraň, chuj. Môžem mať korunku teraz na sebe. Takto by vyzeral každý MMA fight, keby mali zbrane. Máš korunku na sebe teraz. Židovské Máš skryté. korunku na sebe teraz, chlapče. Hej? Hej. Vole. Som princezna, ty kokot. Počkaj, Maťo. Daj kvečko. No a ideš so mňou, ty kokot. Nie! A tu? A tu ostaň tam. Jak sa skotúval. Tu nezačuje. $500, čo to je? Tak. Nebereme vozík? Debil! Pozri, máku. $100 minus. Čo to značil? Ja mám kartu za 300 €. Opa. Bola za 300 €. A mám druhú. A černý! Kradnem karty! I tu na stole niečo bolo. No tam ešte... Foťak. Ja mám nejakú pičovinu za 3 litre. Ty si debil! Ty si mi po hlave dal rovno. Dobre, Omover. to predá. To sa predá. Pozor! Ty koko, než do mňa! Hello, tu ty černá piča. Teraz ti ide pokulka. Uj! Tigo! Vyšiel head. Počujem za stenou. Vyšiel head, išiel do tamtých dverí. Cica, poď ku mne. Strelke to kážeš. Kde ide ten vozík? On potom strieľa do veci, on ich rozbíja po... Kurva. Ty čierna piča, pusti ma! To tá lietajúca hlava tu je. Ale to tam, vieš čo, ti na tvár vsadne. Ja berem vozík a mám piči, ideme. to mám.
Hej, máš to isto? Mám na sebe. Fuj! Poď s tým, head, fuj! Fuj! Tu ostávaš tu, mám piči. Zmizni. Choď ogrcaj toho starého. Zmizni. Hýbaj. Nie! Ty si všetko rozbil! Pána Boha, všetko si rozbil. Máme $26 profity, kokot. Dobrá vec. Gregert. Kde si? Ber sa ma, poďme do piče. To je tá kokotina. Chod do piče. Uteč! Uteč! Zavriem ho tam, kokota. A tam ty chuj. Nie. Nie. Ale vítaj späť. Nie, ty kokot. Nedostane sa. Pomoc. Dobre, odchádzame, rýchlo, vypni to. Nie. Ja som tu, neboj sa. Všetko je dobré. Ja som tu, neboj sa, všetko je dobré. Kto je tu? Prajte si. Aha, počúvaj, keď to držíš, No čo, kokot. Čo? Nie tam. Teba si kúpim. Teba si kúpim. No povedz niečo. Tam si pomôžte mi. Mám 51 životov, prosím, pomôž. Hej, rúb. A mám matrujou. Hej, matruje černého. Pusti ma. On sa točí. Pozri, ja držím item k tomu. Tomo, vieš dať aj ty kvečko, keď niečo bereš? Ono. Ale krúti ma ako. Tak sa trvali, že ty. Dobre bude. Ale prestaň žrať. Čo ešte ja mám burger? pustý kokot. Chuj, až sem popočím sa napchávať kokota pod sebou. Chlapci! Poďte Čo sem, našiel? ja mám Peťovú sochu. Poďte sem. A ja mám srdiečko, kokot. Ja mám Peťovú Ale sochu, mám kúkaj. chotravku. Mám Peťovú sochu. Ty kokot! Ja to nevedel, že si pri mne. Som počul nejaký detský smiech, ktorý to bude tá černá pičevina. Ty čo robíš? Počujete to, že Bucky is my favorite, why tu... Počuješ to? No. Did you see before why should I so Maťa mi zajebalo. that's the Yippee and yet Počkaj, ja to chytím. Jaký... make my day really dope. A to ako ty musíš niečo hovoriť k tomu? Nie, Nie? iba chytí ten potion. I can't even wish right more than anything. Á, mňa ľubia dvaja, ty kokot. Ale všetci, ty kokos. Do piči!
Kde išiel? On sa rozjebal o stenu. Kuchod, ja som sa posral. Imagine, ja tu stojím, kúkam sa, otočím sa, on je tu. Kde je Miky Žbírka? Hello, help me. I'm under the water. Sir, please do not redeem. Ty kokot, ty čo robíš, počúvaj. On želie tú tašku. Ty tam stávaš normálne, Co to je dzieť? stávaš tam normálne sochu Michaela Jacksona z papieru, alebo čo? Vozuk nebereme. Nič není. Čo to je? Čo to je? To tá hlava. Jak sa to sneme tomu? Tu je, práve začneš. Jak sa to sneme domov? Bež, behám. A to je iným smerom, ne? Dobrým, dobre ideme. Ty keďo. Zavri to, zavri to. Bataj mi Už ide, ty mal. Keď máme niekoho sacrifice, tak toho černého. Ó, čo tu je? Poďte sem. Kde? Za 19 000. Čo tiebe? Chlapci, poďte sem. Ty, čo? To čo si zobral? Sem poďte. Komu ma točí? Ono ma točí ma to! Kamo! Pozor. Potrebujeme vás. Počkaj. Počkaj. Adam, počkaj. Pozor, sa točím. Počkaj. Jak si to? Ja, ty koľko? Poď sa pozrieť sa mnou tu, poď sem. Čo? Ja to berem. Poď tu, ne. Pozor. Čo to má? Čo ste kúpili z Ikei, na čo? To stiahujeme? Nie, pozor, poďme. Jeden, Otočete to. ťaha. Počkaj. Samo za tebou musí, za tebou. Ťahám. Tiskaj. Ja to otačam. K vám, tebe, Timo. Pán vrch. Otoč, dobre, rovno. Tak. A dáme. Daj to tam, máme dva one. Ale to Je to tam. Ale pozor, daj to do luka, lebo to sa zničí. Rýchlo. Daj to. Dobre to je. Kamo. Rýchlo! Ja to tam dávam minusy, ty kokot. Ale 17 nám dalo. 2000. Ja berem granát. Už by sú také kurvy, ak som vybuchnúť granát. Otvor dvere. Ja mám Vieš granát. kam? O kurva. Tu kokot ide. Tu čo je? Vieš kam? Ja do toho jebnem granát. Poď tam granát. Sleduj. Čo to ten? Žije? Ono zažije. Tak on žije, víš? A to čo? To čo je? A vyzerá to creepy, kámo. Hello? Ty kokot! Prečo to držím? Ty kokot. Vidíš, toto nám zobral životy, treba ho rozjebať. S nejakým predmetom. Skúsim po ňom trestnúť černým. Ja mám telku, ja mu jemnem telku po hlave. To je skriňa. To minus 600. On robí koľko 360 na tom. Čo to robia? Prečo ten Geňo? Kde je Geňo? No! A už sme... Tak nie. Čo teraz, kurva? Ty ideš so mnou, černý.
Ideš so mnou. Ty vole, to kde je v pavučinách? To aj ja. To keď sa tam zapneš do hry, to znie ako keby si bol ten Hermione a zdano drevo. Jak cupka, cup. Ty kokos. Čo to je šalená? A, drink, piču, kurva. Ty jak ho nebláhodem. Minus 3000. Kurva. K tebe zase. Ty musím vidieť tá tlustá pičovina. Tu ide tá veľká kokotina a tu je iba jedna koridora. Ideš. No kámo. Ty to zachrániš. Ticho buď, kurva. Ty si kokot! Minus 1600 na čo tam mi... Ale to celko, koľko to? 4000, no? Tomu nepomôžem. On bere ten kár, kúkajo. Bere pomaly. Dobre. In toto červené asi nepočúvam, taký pocit. Ide po teba. Jak sprintuje. Tam si ho hodili. Maťo, nenechávaj ma! Koľko má? 10 000. 15, Ešte má málo, no. Ešte má málo. Čo? Kurva. Koľko mu treba? Kámo, 3000. 2000? No 2300. 2700. Áno. A tam má ešte jednu miestnosť. Zlatý grál. Kámo, sleduj, jak otvorím ústa, keď one. Kurva. Tak to ti žiga. Kámo, to sa nestalo. No, to piči, to je toto, že to bude točiť, no to piči. Jak sa točí. Kúkaj, jak sa sústredí, ale kúkaj na ňu, jak sa sústredí. Ešte aj dvere si zavrel. Boha. Tam to ide nulovou, ono... Kurva, bež! Pes. Ty si debil. Nič, ty kok. Boha! Ne! Piči. Kámo, to fakt si dva skoro. itemy za 3,5 za všetky rozčíl. Však ale točilo ma jak kokot. Keby si zase nepokapali jak kokoti. Ale počúvaj, jak ja som zomrel, ja som hodil do neho granát a on si ma pritiahol ku tomu granátu naspäť. To som už. Poď sem. A zomreš! Poď sem! Ja ťa zarežem! Ty kokot.
Kámo, to kde som odletel? To je boga, skoro to pôjde,